Taký paradox, ale áno, ten pokoj, o ktorom tu rozprávame, alebo ja som to predtým nazval šťastie, úplnosť, pocit dostatku, sú to rôzne slová pre jednu a tú istú vec. A nie sú, ako si povedal, nie sú výsledkom myslenia. Je Hm. to niečo, čo tu je, akurát keď sa stále ako keby v tej hlave za niečím naháňam, tak si nedám šancu to rozpoznať. A v momente, keď idem opačným smerom, prestanem to hľadať v tom premýšľaní alebo v tých výsledkoch, v uznaní, tak zrazu rozpoznám, že to tu je. A potom sa deje to, s čím súvisela vlastne tá druhá úloha, keď to budem prepájať, že zrazu je to pre mňa viditeľné v momente, keď zrovna tá myseľ nie je pokojná. Keď myseľ má tendenciu dosiahnuť nejaký výsledok, má tam nejaké očakávanie, uspokojiť niekoho, dostať sa niekam, ale zároveň vidím, že v tom istom čase je na pozadí toho dostupný aj ten pokoj. To je na tomto úžasné všimnúť si, že on vlastne nikam nejde. Nemusím ho vytvárať, nemusím ho dosahovať, nemusím si ho zaslúžiť. Je to len o tom rozpoznaní. A tým, že tomu venujem pozornosť, tak ho rozpoznávame potom ľahšie a ľahšie bez ohľadu na to, čo sa nám vlastne objavuje.